se Branislav Šimončík a fotím hlavne módu a portréty. Fotografie pre mňa je vlastne aj práca, ale aj vášeň, aj koníček, takže je to taký môj život. Impuls fotení bol vlastne môj táta, ktorý byl fotograf a vlastne som v tom prostredí vyrastal. A keď som malý, som trošku fotil a potom som sa k tomu vrátil okolo 20-ky. V podstate s prvými digitálmi. Čo sa týka Nikonu, mám dve telá, 800 a 810 a veľmi rád používam 85 1.4 objektív a 24 70 2.8, to sú také asi moje najobľúbenejšie. Inšpirácie sú pro mňa svetové magazíny, nejakí svetoví fotografi, ktorých sledujem a celkovo asi život. Môj tvorčí sen je stále sa posúvať v tom, čo robím a vlastne hľadať stále novú inšpiráciu a proste neostať na jednom mieste.